1. máj, tak ako sme sa naň všetci tešili. Tohto roku sme si ho doslova doviezli do našich ulic, aby sa aj tentokrát niesol v skutočne radostnom duchu, ukrytom v kvalitných baleniach minerálnej vody. V uliciach a najmä na križovatkách nášho hlavného mesta sme boli svedkami ústretovosti našich mladých spoluobčanov, našej vitálnej mládeže. Tá rozdávala fľaše s minerálkou, aby uhasila náš spoločný smäd po lepších zajtrajškoch a pomohla spoluobčanom dodržiavať pitný režim. Svojimi vlastnoručne vyrobenými transparentami a vlajočkami mládež pripomínala tento sviatočný deň posolstvom, ktoré hlásal nápis Nech pije 1. máj. Ten bol viditeľný naširoko ďaleko. Samotné rozdávanie vlajočiek spolu s fľašami minerálnej vody sa stretlo len s milými reakciami, úsmevom a pocitmi šťastia. Obrovská radosť tejto spontánnej atmosféry ovládla takmer celé mesto a ako môžete vidieť na vlastné oči, aj skutočne všetky vekové kategórie. Mladí neváhali nosiť posolstvo 1. mája aj na vlastných pleciach. Ulicami Bratislavy dali podaktorým aj zabudnúť, že sa práve stali účastníkmi tohto veľkolepého spestrenia 1. májového dňa. Pochodovali vždy pekne spolu a s mimoriadnym nasadením. Ústretovosť k väčšinovému vkusu a záujmu už teda vnímame ako dôležitý činiteľ pri nazeraní do našej spoločnej a krajšej budúcnosti. Ja som ešte komunistické dieťa, takže pre mňa to znamená mávatka a sme mávali a že som dostala takú holubicu a kývala. Veselosť. Typická je dobrá, lebo hovoria, že 2 litry denne. Je to zdravé, treba to piť. Litická je dobrá, dávno tu nebolo. Nech teda pije 1. máj aj pred ctených turistov s Mytickou až na večné časy.